Vítajte pri tejto novej sérii, ktorá sa nazýva Zápas za skutočné evanjelium. A toto je úvodné video a ja sa veľmi teším na túto novú sériu. Zápas za skutočné evanjelium. A včera som bol von v uliciach a stretol som ženu. Ja som ju spoznal a rozprávali sme sa. A bola to žena, ktorú som pokrstil minulé leto. A ja som robil vtedy živé video, kde sme videli, ako niekto vstal z vozíka a videli sme veľké božie veci. Môžete si to pozrieť aj na YouTube. A potom som stretol túto ženu a povedal som jej, hej, môžeš nám trochu povedať o tvojom príbehu? A ja chcem, aby ste to videli. A odkiaľ si? Ja som z Chicaga. A prišla si tu spolu k nám. A ja som ťa krstil však. A kedy to bolo? Bolo to 25. júla 2020. Tak 2020, júl. A ty si získala nový život. Áno, ja mám nový život. A aký je teraz tvoj nový život? Je to o mnoho radikálne iné, ako ja som predtým žila v cirkvi. Je to veľká premena môjho života. A v júli 25. deň pred mojimi narodeniami bola som pokrstená Duchom Svätým a vôbec som nemala ani potuchy, čo to je. A potom som bola pokrstená vo vode. Môj manžel bol pokrstený vo vode. A sloboda a vyslobodenie, ktoré som dostala za posledných niekoľko mesiacov, som slobodná. A vidím ovocie a som natešená z toho. Ježišovo meno je mocné. A tak jej príbeh bol, že ona žila v cirkvi po mnohé roky. Ona vyrastala v cirkvi. A myslela si, dám niekedy svedectvo o premene môjho života. A prečo? Pretože je tu moc v evanjeliu. Pavol povedal, ja sa nehanbím za evanjelium, pretože je mocou Božou na spásu pre každého, kto verí. A to, čo sa stalo s touto ženou, bolo, že ona počula skutočné evanjelium a zakúsila tú moc evanjelia. Bola znovu zrodená. Ale veď ona bola celý život v cirkvi. Ona vyrastala v cirkvi. Ona mala vieru v Krista. Ona čítala Bibliu. Ona dokonca bola úprimná v jej viere. Ale byť úprimným vo viere nestačí. To neznamená, že si na tom správne. Mať vieru vôbec neznamená, že si znovu zrodený. Čítať Bibliu neznamená, že nasleduješ Krista. A my sme videli za posledné roky tisícky, 10 000 ľudí, ktorí boli znovu zrodení. Kresťanov, ktorí boli znovu zrodenými. Ako táto žena mala úžasné svedectvo, a ona dostala úplne nový život. A pred rokom. A úplne rovnako ja a mnoho iných ľudí, ktorí boli v cirkvi po mnohé roky, boli bez skúsenosti tohto nového života. A ja chcem robiť teraz sériu, ktorá sa nazýva Zápas za skutočné evanjelium. Pretože my potrebujeme evanjelium. My potrebujeme vrátiť skutočné evanjelium do cirkvi. My sa potrebujeme vrátiť a porozumieť, o čom v skutočnosti evanjelium je. A ja neprichádzam k vám v cirkvi ako niekto, kto zdvihne palec
a aby som vás zatracoval. Ja chcem robiť toto video, aby som vám pomohol, aby ste boli vyslobodení. Pretože ja som tu bol, ja som bol v cirkvi, ja som kázal nesprávne evanjelium. Ja som vinný z toho. Po celé roky som cestoval ako evanjelista a videl som mnoho ľudí, ktorí akceptovali Ježiša, prijali Ježiša, ale ich životy neboli premenené. Mnoho ľudí sa vrátilo k im starým hriechom, mnoho ľudí odpadlo. A ja to som tomu nerozumel, pretože Pavol povedal, ja sa nehanbím za evanjelium, pretože je mocou Božou na spásu. Ale ja som to nevidel ako moc. Ja som videl evanjelium ako niečo, čo ľudia prijali a potom potrebujú zápasiť s hriechom po mnoho, mnoho rokov. Ale toto nie je, ako by to malo byť. A potom ma Boh vzal na cestu, kde som začal skúmať svoj vlastný život a čo som ja kázal. Nie z cirkevnej tradície, nie z toho, čo každý iný kázal okolo mňa. A ja som kázal, čo ostatní kázali okolo mňa, ale ja som chcel kázať z Božieho slova. A z Božieho slova som uvidel, že niektoré veci, o ktorých som kázal, boli zlé, boli nesprávne. A ja som bol v omyle a ja som to zmenil. A ja chcem urobiť toto video pre vás, ktorí ste v cirkvách, alebo kážete evanjelium, ktorý milujete Ježiša, aby som vás skutočne vyzval k tomu, aby ste skúmali samého seba a to, čo kážete. Nie ako niekto, kto zdvihne palec a povedal, hej, hej, ja to robím lepšie ako vy, poďte ku mne a počúvajte mňa, ale poďme skúmať Božie slovo spolu. Poďme vidieť Božie slovo v pravde, ako je. A chcem urobiť toto video aj pre vás, ktorí ste zakúsili tento život, ktorí ste boli v cirkvi a zakúsili ste tento nový život v Kristovi, ako sme videli aj v tom videu s tou ženou. Ale zakúšate akýsi odpor, opozíciu a ľudia začínajú bojovať proti tomu s písmom. A chcem sa pozrieť na niektoré tie argumenty, ktoré títo ľudia majú o viere, o pokání, o krste vo vode, o krste v Duchu Svetom. A tieto argumenty, je ľahké na ne odpovedať. Je potrebné vysvetliť a povedať, pozri sa na kontext, v ktorom to je napísané. A ja chcem vám dať také nástroje, chcem vám dať nástroje, aby ste, keď budete hovoriť s týmito ľuďmi o evanjeliu a o slobode, ktorú zakúšate v Kristovi, napríklad, hej, ale nemali by sme toto kázať, lebo toto a toto a toto. Tak potom toto video série vám môžu pomôcť, aby ste vedeli, ako odpovedať. A robím toto video aj pre vás, ktorí ste skeptickými voči tomu. Pre vás, ktorí hovoríte, Torben, ty si falošný prorok. Ty kážeš falošné evanjelium. Poďme sa o tom porozprávať. Poďme sa o tom porozprávať. Ukážte mi, nie z vašej tradície, nie z toho, v čom ste vyrastali, ukážte mi z písma, kde ja kážem falošné evanjelium. Ja sa chcem učiť. Ak som na tom zle, ak som v omyle, potom chcem z toho robiť pokánie, chcem to zmeniť, ja chcem robiť veci dobre, ja mám bázeň pred Bohom, ja chcem robiť to, čo je správne. A tak ukážte mi to z písma. A môžete napísať aj tie verše pod videá, ktoré robím, a potom ja vezmem tieto písma a otázky spolu a urobím ďalšie video, kde budem odpovedať na všetky tieto otázky, pretože je tu odpoveď na toto všetko.
Ja som počul všetky tie argumenty, napríklad voči krstu vo vode a takým spôsobom, ako my robíme. A sú tu aj argumenty, kde vôbec netreba krstiť. Je to len jednoduché. A také veci ako, hej, a čo Lotor na kríži? On nebol pokrstený. Ale on visel na kríži. A Ježiš ešte vtedy nezomrel a nebol skriesený. A on nebol pokrstený do Krista. On neprijal Ducha Svätého. Pretože to bol ešte čas starej zmluvy. To bolo ešte pred krížom, pred Kristom. Voči tomu novému krstu v Kristovom mene a prijať Ducha Svätého. A tak tieto argumenty, častokrát sú to rovnaké argumenty. A ja chcem venovať čas tomu, aby som prešiel jeden za druhým každý a vysvetlil tieto veci. A ja chcem, aby sme zápasili za skutočné evanjelium. A ja začnem tu. Pavol povedal v 1. Korinským 15, od 1 do 4. A oznamujem vám, bratia, evanjelium, ktoré som vám zvestoval, ktoré ste aj prijali, v ktorom aj stojíte, skrze ktoré evanjelium i spasení bývate. Ak držíte v pamäti, jakým slovom a v akom zmysle som vám ho zvestoval, iba ak by ste boli nadarmo uverili. Lebo medzi prvým som vám vydal, čo som aj prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem. A že bol pochovaný a že v tretí deň vstal z mŕtvych podľa písem. Toto je skutočne silné vysvetlenie. Pavol hovorí, že skrze toto evanjelium ste spasení. Skrze toto evanjelium. A čo to je? Že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že v tretí deň vstal z mŕtvych podľa písem. Veľa veriacich, cirkví, všetci by mali na tomto súhlasiť, že toto je evanjelium. Súčasť evanjelia. Evanjelium. Ale ako my to príjmeme? Ako my príjmeme kríž? V niektorých cirkvách hovoria o len uver v toto evanjelium a budeš spasený. A iné cirkevné denominácie povedia, nie, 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 ty potrebuješ robiť pokánie, uveriť a potom budeš spasený. A iní povedia, nie, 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 ty potrebuješ robiť pokánie, byť pokrstený, ako Ježiš povedal. A ďalší povedia, nie, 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 ty potrebuješ byť pokrstený, robiť pokánie, byť pokrstený a prijať Ducha Svätého, ako Peter hovoril v knihe Skutkov 2.38, keď sa ho pýtali, čo máme urobiť. A všetky tieto cirkvi veria rovnakej veci, že toto je centrum evanjelia. Že Kristus zomrel za naše hriechy, že bol pochovaný a že v tretí deň vstal z mŕtvych. Ale ako to posluchneš? Ako to príjmeš? Ako sa to stane skutočnosťou v tvojom živote? A tu sú ľudia častokrát v omyle. Sú tu ľudia, ktorí kážu mnohé rôzne veci. A oni nemôžu byť všetci hovoriť správne. Jednoducho nemôžu byť všetci na tom správne, lebo sú rôzni. A ja chcem hovoriť pravdu, ja chcem vedieť, čo je dobré. Ako jedna denominácia, v ktorej som vyrastal,
Ak by som to nasledoval, ja by som bol dnes luterán, aby som veril, že som znovu zrodený. Prečo? Pretože som bol pokrstený v luteránskej cirkvi. Ale ja som videl, že to je omyl. A pretože som videl, že to je omyl, ja som bol potom neskôr znovu v omyle, v mojom náboženstve. A ja už nechcem byť v omyle. A tak ja by som chcel začať. To nestačí, že my máme vieru v Krista. To nestačí, že my sa modlíme Bohu. To nestačí, že čítame Bibliu. Nestačí, že sme úprimnými v našej viere. Môžeme robiť toto všetko a stále byť v omyle. Mormóni to robia. Majú vieru v Boha, veria, modlia sa, čítajú Bibliu. Aj Jehovovi svedkovia tak robia. Sú veľmi, veľmi úprimnými. Ja si myslím, že to sú niektorí z najúprimnejších ľudí, ktorí som stretol, čo sa týka ich viery. Sú to Jehovovi svedkovia. Sú veľmi úprimnými a čítajú Bibliu, modlia sa. Ale stále sú v omyle. A možno poviete, aj hej, ale títo dvaja, oni sú úplne na tom zle. Oni vôbec nerozumejú tomu, kto Kristus je. Áno, sú. Ako ja, keď som bol v luteránskej cirkvi, ako mnoho evangelikálnych cirkví, baptistických cirkví, letničných cirkví. A môžem ísť bližšie a bližšie k slobodným evangelikálskym cirkvám. A čo my? Je to tak jednoduché sa postaviť a ukázať palcom. Oni sú zlé, oni sú na tom zlé, oni kážu zlé evangelium. A oni kážu nesprávne a oni kážu zlé. Ale ja by som chcel byť za týmto videom a otočiť ten palec a nie je to také ľahké, ale ukázať a povedať, a čo ja? Som ja, sme my ako cirkev, kážeme dobre evanjelium. Sme v omyle. To nestačí len čítať Bibliu a modliť sa a byť úprimnými. A ja som už povedal, ako Jehovovi svedkovia sú na tom zle, v tom pohľade na tom, že kto Kristus je. Aj mormóni sú v omyle v tom, kto Kristus je. Ale mnoho ďalších cirkví sú tiež v omyle v tom, kto Kristus je. Ale možno dokonca viac, čo v tom, čo znamená veriť v Neho. Čo to znamená nasledovať Krista? V tom, čo znamená poslúchať Krista. A ja to vidím, že je tu veľký, veľmi veľký omyl. A môžete byť slepými a pritom čítať písmo. Môžete zostať slepými. Všetky tieto cirkevné denominácie tu okolo, ktoré kážu rôzne veci, čo sa týka toho, čo potrebuješ urobiť, aby si bol znovu zrodený. Niektorí kážu len krst vo vode, niektorí kážu nie krst, stačí viera, niektorí kážu pokánie bez krstu, niektorí kážu vieru, pokánie a krst, niektorí kážu aj Ducha Svätého. A všetky tieto cirkevné denominácie, musíme vedieť, že oni všetci majú veľmi šikovných ľudí, o mnoho šikovnejších než ste vy, ktorí vedia grécky a hebrejsky. A oni všetci chodia do škôl a majú veľmi inteligentných ľudí vo všetkých týchto cirkevných denomináciách. Sú naozaj veľmi šikovní. Veľmi šikovní.
ale je tu viac. Ale niektorí sú na tom v omyle. Prečo? Pretože všetci rozprávajú rôzne veci. A tak niektorí z nich musia byť v omyle. A čo potrebujeme porozumieť je, že my môžeme zostať slepými a pritom čítať písmo. Keď sa pozrieme do časov Ježiša a pozrieme sa na dnešok, tak v časoch Ježiša boli farizejovia. Oni neboli zlí ľudia, ktorí mali rohy na hlave. A my si myslíme, že farizejovia boli takí zlí. Nie, boli dobrí farizejovia. Boli úprimní vo svojej viere. A boli úprimnými v láske k Bohu. Boli úprimnými, keď čítali Bibliu. Oni vtedy mali starozákonné knihy. Oni boli veľmi úprimní. Oni poznali písma. Oni skúmali písma. Oni poznali Boha. Takto to s nimi bolo. Oni poznali Boha ich spôsobom a boli v omyle. A my tu čítame Evanjeliu podľa Matúša 23. Ježiš im povedal vo verše 14. Beda vám, zákonníci, učitelia a farizejovia, pokrytci. My to tak veľakrát čítame a myslíme si, hej, to boli zlí zákonníci a farizejovia, zlí ľudia. Ale beda vám, zákonníci, učitelia Biblie dnes. Vy pokrytci. Takto to Ježiš hovoril. Vy pokrytci. Vy, ktorí zavierate nebeské kráľovstvo pred ľuďmi. Lebo vy do neho nevchádzate, ani tých, ktorí vchádzajú, nenecháte vojsť. A nechcem povedať, ja tu nezovšebecňujem, že všetci ľudia, ktorí kážu evanjelii, alebo všetci, čo sú kňazmi, že sú v omyle. Nie. A ja sám som bol kázateľ evanjelia. A bol to v čase, kedy som bol v omyle. Bol som tam. Ja sám som zatváral dvere nebeského kráľovstva, ktorý pred ľuďmi, ktorí sa vchádzali, ktorí chceli vojsť. A to bolo preto, že som nerozumel evanjeliu. Nie, nepotrebuješ byť pokrstený. Nie, s Duchom Svätým to není takto. Takto to je s Duchom Svätým. A ja som bol úprimný v mojej viere. Ja som kázal toto, ale bol som v omyle. A teraz kážem a vidím ovocie, ktoré je o mnoho iné. Ale ja používam písmo, nie aby som zovšeobecňoval alebo ukazoval palcom, že sú tu takíto kazatelia, ale sú tu tiež dnes kazatelia, sú tu dnes cirkvi, ktorí ako v tom čase, keď bol Ježiš na zemi, zatvárali nebeské kráľovstvo pred ľuďmi, ktorí chceli vojsť. A ja som stretol včera ľudí, ktorí zakúsili tento nový život, ale ľudia okolo nich ich začali varovať, nie. A stretol som jedného pred pár dňami, ktorý robil pokánie a niekto mu hovoril, hej, nesmieš robiť pokánie, to sú skutky. Nemal by si robiť pokánie a varovali ich proti pokániu. A to je hrozné. A tak my vidíme to isté i dnes. A preto vás chcem pozvať k tomuto štúdiu so mnou. Chcem, aby ste prechádzali týmto štúdiom so mnou. A chcem, aby ste aj dali svoje otázky, svoje argumenty. Ja chcem robiť ďalšie video,
kde pôjdem hlbšie v tieto veci a môžeme skúmať písma spolu, pretože nechceme byť nesprávne. A niektoré veci, o ktorých budem hovoriť na začiatku, je viera a pokánie a krst vo vode a krst Duchu Svetom. A budem sa pozerať na skutky a na také veci ako raz spasený, navždy spasený. A uvidím, až pokiaľ pôjdeme. Ale keď hovoríme o viere, chcem urobiť krátky úvod teraz a potom urobím celé video samostatne o viere. Tak keď hovoríme o viere, čo potrebujete porozumieť, čo sa týka viery, a budeme o tom hovoriť v ďalšom videu, tak je, že viera nie je to, čo ťa spasí. Čo? Viera ťa nespasí. Torben, ty si heretik. Ty si heretik. Biblia hovorí, že viera nás spasí. Nie, musíte tomu porozumieť. Pozrite sa. Viera nie je to, čo ťa spasí. Kristus je ten, kto ťa spasí. Viera nie je to, čo ťa spasí. Kristus je ten, ktorý ťa spasí. Áno, potrebuješ mať vieru v Krista, aby si mohol byť spasený. Ale nie je to to, ale je to kto, a je to Kristus. Ale Ježiš povedal, prečo mi hovoríte, prečo ma voláte, Pane, Pane, ak nerobíte, čo som povedal. A tak to nestačí mať vieru v Neho. A dokonca démoni majú vieru v Boha. A nie sú spasení. Nestačí vyznať Krista ako Pána. Potrebujeme ísť za niečím väčším. A je to smutné, že sú tu ľudia dnes, ktorí vložia spásu vo vieru. V kríž, vieru voči Bohu, alebo v to, čo Ježiš povedal, bez toho, že by vôbec bol nejaký vzťah. Bez toho, že by bol život, kde je vidieť premena. Bez toho, že by sa žil život v poslušnosti. A my potrebujeme hovoriť o viere. Potrebujeme sa pozrieť na vieru. Čo je skutočná biblická viera? A ako nie je to len viera v Ježiša ako v osobu, ktorá niekedy žila, ale viera v jeho slova, ako čítame aj o iných ľuďoch, ktorí hovoria, a toto je slovo Kristovo. A tak nemôžete mať vieru v Krista bez poslušnosti tomu, čo on hovorí. Nemôžete povedať, že veríte v Krista, keď nerobíte, čo povedal. Pretože to nie je len veriť v to, že Ježiš bol tá osoba, ktorá to bola pred 2000 rokmi, ale je to veriť v Neho, ako v osobu, v Krista, a byť poslušným a robiť to, čo povedal, aby si robil. A toto je viera. Toto je to, čo potrebujeme porozumieť. Čo skutočná viera je. Viera je viera a poslušnosť ide ruka v ruke. A na toto sa pozrieme. Viera a poslušnosť ide ruka v ruke. Spolu. A ja som pre niekoľkými rokmi študoval náboženstvo a spomínam si na jednu vec, keď učiteľka raz povedala, keď sme študovali židovskú vieru a židovské náboženstvo, povedala, keď sa teraz pozrieme na Židov, potrebujeme porozumieť, že Židia mali hebrejský spôsob, keď verili niečomu.
keď Židia alebo Hebreji verili v niečo, tak to aj robili. A nie ako my, povedala, my na západe, kde my môžeme veriť jednej veci a robiť niečo úplne iné. A ona mala v tomto pravdu. Áno, v tejto veci mala pravdu. Že ten hebrejský spôsob viery, ten židovský spôsob náboženskej viery nebolo, že veríš jednej veci a robíš niečo druhé. Ale náš západný spôsob myslenia a viery je, že môžeš mať vieru bez toho, že by ľudia to vôbec videli. A ja som to počul. Ja som počul o ľuďoch, ktorí zomreli a povedali o nich, ja verím, že mal silnú vieru v Boha. Ale nebol to niekto, kto by to ukazoval. Nie. To tak nemôže byť. Tá biblická viera je premena. Biblická viera je prináša poslušnosť. Biblická viera bez skutkov je mŕtva. To je jak telo bez dychu. Nie je žiaden život v ňom. A toto je to, o čom budeme hovoriť. A je tu veľký, veľký omyl, čo sa týka týchto vecí o viere v našich cirkvách, alebo čo to znamená veriť. A sú tu ľudia, ktorí si myslia, že keď ja kážem o pokáni, o krste vo vode a podobne, povedia, hej, ty hovoríš niečo, že viera a plus. Nie, ja kážem vieru. Ja verím a kážem o viere. Je to viera v Krista, ktorá spasí. Amen. Nič iné. Ale musíte porozumieť, že viera nie je len niečo mentálne, nejaké rozhodnutie alebo nejaké myslenie. Viera obsahuje všetko toto. Viera zahŕňa všetko toto. A pozrieme sa na to viac v ďalšom videu. A tiež pokánie je jedna z tých vecí, na ktoré sa pozrieme neskôr. Pokánie, Satan je klamár a jedna z vecí, ktorý hovorí, je, že pokánie sú skutky. Nemali by sme robiť skutky. Pavol varoval proti skutkom. A pokánie a tiež krst vo vode, to sú skutky. Iba viera sama. Pokánie. Skúste povedať takto. Tieto argumenty. Hej, my by sme nemali kázať pokánie. To sú skutky. My by sme mali kázať iba vieru. Skúste toto povedať Ježišovi. Povedzte to Jánovi Krstiteľovi. Čítame to Matúšovi 3, keď prvé, čo vyšlo z jeho úst. Robte pokánie. Skúste to povedať Ježišovi. A na budúce, keď niekto príde, hej, my by sme nemali robiť pokánie, lebo to sú skutky. Skúste toto povedať Ježišovi. Alebo Matúšovi 4:17. To boli prvé slova, ktoré vyšli z jeho úst. Čiňte pokánie. To bolo prvé slovo, ktoré Ježiš povedal, keď začal verejne kázať. Skúste to povedať Petrovi v skutkoch 2, keď kázal Židom. Prvé slovo, ktoré vyšlo z jeho úst, bolo, čo máme robiť, keď sa ho pýtali. Povedal, robte pokánie. Robte pokánie. To je základom. A je tu strašne veľký omyl dnes, kde ľudia veria, že pokánie sú skutky. A ľudia veria, že pokánie je
je vyznanie hriechov. Môžete vyznať hriechy bez pokania. Môžete prísť k oltáru, keď vás vyzvú dopredu v nedeľu. Každú nedeľu, čo nedeľu, môžete prísť dopredu a vyznať hriech bez skutočného pokánia. Pokánie je viac než len vyznanie hriechov. Je to odvrátenie sa a zmena života, zmena srdca. Pokánie je základom a všetko okolo nestojí na skale. Musíme ísť hlbšie. Ako Ježiš povedal, že my by sme mali stavať na skale ako múdry človek, ktorý hlboko kope základy až ku skale, na ktorej postaví svoj dom. Kopal hlboko. Pokanie potrebuje ísť hlboko. Hlboko až do srdca. A my potrebujeme zápasiť za toto. Potrebujeme zápasiť za našu vieru. Potrebujeme mať evanjelium, kde je pokanie. Inak tu nie je odpustenie hriechov. A ja vidím tak veľa argumentov, ktoré idú proti pokániu. A tak to je aj dôvod, prečo robím tieto série, kde budem o tom hovoriť. A ďalšia vec je krst vo vode. Krst, ktorý som ja dostal. Mnoho ľudí v mnohých cirkvách akceptujú vieru a pokánie, ale krst, to je naozaj miesto, kde vidím problém. A to je kvôli tomu, že my sme produktom našej histórie. A ľudia nerozumejú, odkiaľ pochádzame. A čo sa deje, keď ľudia argumentujú voči mne, hej, ty veríš v obnovu, v krste, regeneráciu v krste. Áno, ja neverím v obnovu v krste. Ja neverím. Hej, a takže ty veríš v krst ako my? Nie, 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 ja neverím tomu. Nie, to je tiež omyl. Čo? Ľudia si myslia, že sú tu len dva akoby obrazy. Že krst je to, čo ťa spasí, alebo krst je len symbol. A budeme o tom hovoriť. Aj histórii, ako katolická cirkev a luteránska cirkev, ako veria v regeneráciu, obnovu v krste. Aj Luther o tom hovoril. A tie klamstvá sú stále tu a ja som vyrastal v luteránskej cirkvi a viem o tom. Môj brat nebol veriaci. On zomrel pred niekoľkými rokmi a to bolo to, čo bolo povedané. Povedali mojej rodine, že on je v nebi. Prečo? Pretože bol pokrstený, keď bol dieťa v cirkvi. To je to, čo nám bolo povedané. Nám bolo klamané. Nám bolo klamané, že keď sme boli pokrstení, pokropení vodou ako deti, že sme teraz znovu zrodení bez ohľadu na to, ako žijeme. A že krst nás sám o sebe spasí. A to nie je pravda. To je klamstvo. A reformovaní po Lutherovi išli proti tomuto klamstvu. Oni zápasili proti tomuto klamstvu, pretože je to klamstvo. Ale viete, keď išli proti tomu klamstvu, že krst sám o sebe spasí, tak boli tak proti tomu, že išli nejako z jednej strany
cez cestu úplne až na druhú stranu proti tomu, kde hovoria, krst je len symbol. Len symbol. Len symbol. Vonkajší znak vnútornej viery. A to je tiež klamstvo. A budeme sa na to pozerať. A aj teraz pamätajte, nestávajte na vašich tradíciách. Ja často poviem takto. Dobre, tak aké veľké je toto, tento omyl? To celé ma nasleduje už 6 rokov. Ja som nerobil krsty na začiatku, ale potom som začal študovať Bibliu a vnímal som, ako to prvá cirkev robila, čo sa týka krstu. A najskôr som teda pozeral, ako to robili. A oni, keď boli pokrstení, keď to vidíte v Biblii, vidíte to rovnakým spôsobom. 3000 ľudí na letnice. Keď Peter prišiel do Samárie, oni odpovedali tým, že boli pokrstení. A Eunuch v skutkoch 8 odpovedal, je tu voda, čo mi bráni pokrstiť sa. Vidíme strážnika a väzenia neskôr v skutkoch 16. Ako Peter, teda Pavol a Silas, ako tam spievali a ako ho pokrstili uprostred noci, o polnoci. A každý v Biblii bol pokrstený hneď v tú chvíľu, kedy odpovedali na počuté evanjelium. Bolo to dokonca uprostred noci. Koľko cirkví poznáš, kde krstia ľudí v ten deň, kedy odpovedajú na evanjelium? Koľko cirkví poznáš vo vašej krajine, kde krstia krsti v ten istý deň, alebo dokonca o polnoci? Nikde. Takmer nikde. Prečo? Pretože ten omyl, to zvedenie je tak veľké. Niečo sa do toho vnútilo. My sme odobrali Božiu moc zo slova kvôli tradícii. Namiesto toho, že by sme robili to, čo čítame v Biblii, čo prvá cirkev robila. A tak ja som začal moju cestu, kde som si všímal, čo robili v prvej cirkvi. Ako to robili. A potom som sa pozrel, čo kázali. A potom som pozeral na listy, na čo učili. A to zmenilo veci. A vrátil som sa k jednoduchej viere, čo Ježiš povedal, je pravda. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Ja nehovorím, že krst sám o sebe spasí. Krst bez viery, pokánia nie je krst. Je to len nejaká party. Nie je to ničím. A vzalo ma to na takú cestu a ja som to zdieľal, učil s mnohými ľuďmi a ľudia videli ovocie z toho, mali život v Kristovi a je to úžasné. A veľa argumentov prichádza, kde hovoria, hej, ale Kristus ma neposlal krstiť, ale kázať evanjelium v 1. Korinským. A budeme sa na to pozerať, čo tým Pavol skutočne povedal. A čo Lotor na kríži. A čo, keď niekto je vo väzení a nie je pokrstený. A čo títo všetci, keď zomrieš predtým. A všetky tieto argumenty, ja už som na ne odpovedal dávnejšie v iných videách, ale urobím tu ďalšie video, kde sa na to budem trocha pozerať s iným prístupom, trocha viac hlbšie a môžete prísť so svojimi argumentami. A je tu problém, že
My odporujeme písmu iným písmom. Ako máme Ježiša, ktorý povedal, ten, kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený. Máme Petra na letnica, ktorý hovorí, rob pokánie, daj sa pokrstiť, obmy svoje hriechy. Pavol to hovorí. A vidíme všetky tieto písma, ktoré hovoria veľa vecí, vidíme, ako krstili ľudí v ten istý deň, keď prišli k viere. Všetko toto sa hovorí v písme. A potom máme jeden verš, kde Pavol hovorí v 1. Korinským 1.17. Lebo ma Kristus neposlal krstiť, ale kázať evanjelium. Hurá, aleluja. Vidíš to? My by sme nemali krstiť. Kristus ma neposlal krstiť, ale kázať evanjelium. Krst nemá nič spoločné s evanjelium. Vyhoďme ho úplne preč. Všetko, čo Ježiš povedal, všetko, čo Ján Krstiteľ urobil, všetko, čo Peter urobil, všetko, čo prvá cirkev urobila, každý list, ktorý učí o krste, čo krst je, len to vyhoďme preč, pretože je tu jeden verš, kde Pavol povedal niečo. A čo Lotor na kríži? Hej, vieme, že to bolo pred ukrižovaním. On bol ukrižovaný na kríži, nemohol byť pokrstený. Hej, ale tieto dve veci spojíme a vyhodíme všetko ostatné. A toto je to, čo často robíme s písmom. My bojujeme proti písmu iným písmom. Vezmeme jeden verš a zápasíme proti ďalším 5-10 veršom na druhej strane. Ale ja neverím, že písmo ide proti písmu. Ja verím, že toto je jedna kniha. Viacero kníh, ale je tam jednota. A všetko hovorí tým istým jazykom. A nehovorí jedno proti druhému. Sú v súlade s ostatnými. A keď máme 5 alebo 10 veršov o jednej a vyzerá, že Pavol hovorí akoby niečo iné oproti tomu, potom možno my sme niečo nepochopili, čo vlastne Pavol tým myslel, alebo čo sa pokúšal povedať. A na toto sa pozrieme tiež. A pozrieme sa aj na ďalšie verše v tejto sérii, aby som vám dal také nástroje, aby ste mohli odpovedať na všetky tieto veci. A tak prídeme k bodu, kde budeme môcť čítať Bibliu sami, z jedného konca na druhý, bez preskakovania skrze verše, ktoré nemáme tak radi. A je to tieto verše, ktoré potrebujeme preskočiť, tie dokazujú, že nestaviame na pravde a na samej pravde. Nemali by sme mať potrebu preskakovať nejaké verše. Oni sú všetky pravdivé. A tak pozrieme sa na to. Pozrieme sa aj na krst Duchom Svätým. A tiež to je podobné. Hej, ale ja nie som letničný. Ja som baptista. Nehovorte takto. Mali by sme byť učeníkmi Krista. Nehovorte, ja som letničný, ja som baptista, ja som katolík, ja som luterán. Malo by byť Kristus a iba Kristus. A ja som učeníkom Krista. A ja chcem poznať pravdu. Bez ohľadu na to, aké je, čomu verí moja cirkevná denominácie. Ja nechcem nasledovať to, čomu oni veria. Ja chcem nasledovať Krista. Chcem nasledovať Krista a to, čo je pravda. A
My sme tak zaseknutí v tom, čo robíme a ľudia okolo nás, čo robia. Že sme akoby tak zamknutí v nejakých krabiciach bez toho, že by sme rozumeli písmam. A jeden z takých omylov týkajúca Ducha Svätého je, že už si bol pokrstený Duchom Svätým, keď si bol uveril. A je tu aj písmo na to v Efeským 1.13, v ktorom aj vy, počujúc slovo pravdy, evanjelium svojho spasenia, v ktorom aj uveriac zapečatení ste Svätým Duchom zasľúbenia. A tak tu vidíme dobrý argument k tomu, že keď si uveril, si zapečatený Svätým Duchom. Priamo, hneď vtedy. A to je typická teológia. Ale opäť, písmo by nemalo stáť proti písmu inému. A keď sa pozrieme na to bližšie, tak to nesedí. Akože, oni verili pred krížom? Áno, verili. Ale vtedy neprijali Ducha Svätého. Prečo? Lebo Kristus ešte nebol oslávený. A tak je možné veriť bez prijímania Ducha Svätého. A tiež aj po kríži vidíme, ako Filip prišiel do Samárie a pokrstil ľudí. Prišiel a kázal tam a oni uverili, robili pokánie a dokonca boli pokrstení vo vode. Ale ešte neprijali Ducha Svätého. Pozrite sa na to, grécke slovo je o prijatí. A až keď prišli apoštoli a kládli ruky na nich, prijali Ducha Svätého. A tak v skutkoch 8 vidíme, že je možné uveriť a byť pokrstený vo vode bez prijatia Ducha Svätého. Je to možné. A toto je tiež to, čo vidíme dnes. A vidím veľa, veľa ľudí, ktorí robili pokánie, uverili bez prijatia Ducha Svätého. Videl som mnohých. A to neznamená, že Duch Svätý stále pracuje v ich životoch. Musíte tomu rozumieť. Nikto nemôže prísť k Bohu, až kým ho Boh sám nepritiahne. A pokánie je práca Ducha Svätého. Krst je práca Ducha Svätého. Ale je tu rozdiel medzi tým, ako Duch Svätý pracuje v nás a ťahá nás k Bohu. A tak Duch Svätý hovoril do vášho života ešte predtým, než ste uverili. Ako som povedal, nikto nemôže prísť k Bohu, kým ho Duch Svätý nepritiahne. A tak Duch Svätý pracuje v tvojom živote ešte predtým, než si uveril. Ale to nie je to isté, ako byť zapečatený Duchom Svätým, alebo prijať Ducha Svätého, alebo byť pokrstený Duchom Svätým. Ale čo Efeským 1? Nehovorí sa tu, že keď si uveriac, že si zapečatený Svätým Duchom, musíme tomu porozumieť. Kto si ty? Keď ty si uveril, to, čo si ty prijal, ale píše tento list tebe? Komu to píše? Dnes máme katolíkov, ktorí hovoria, keď uveríš, príjmeš Ducha Svätého. Máme mormónov, ktorí to čítajú a hovoria, o, ja keď uverím, tak mám Ducha Svätého. Čítajú to isté slovo. A keď ty uveríš, príjmeš Ducha Svätého. A tak Jehovovia svedkovia tiež to čítajú, tiež majú Ducha Svätého. Prečo? Lebo Biblia to tak hovorí, že keď sme uverili, uveriac si zapečatený, si prijal Ducha Svätého. Ale Pavol toto nepíše do baptistickej cirkvi, alebo do letničnej cirkvi, alebo
Jehovovým svedkom, alebo mormónom, alebo komukoľvek, kto to číta práve teraz, napísal to Efezanom. A čo oni robili, keď uverili? Efezania boli zapečatení Svätým Duchom, keď uverili. Ale dnes, je to smutné, dnes ľudia uveria bez zapečatenia Duchom Svätým, bez prijatia Duchom Svätým. A tak keď Pavol písal tento list Efeským, je to niečo iné. On povedal, hej, vy musíte robiť pokánie, musíte získať Ducha Svätého. Musel im vysvetliť viac, než uverili. Ako keď sa pozrieme do skutkov 18, vidíme tam nejakých veriacich, to boli opäť veriaci, ktorí dokonca len nepočuli o Duchu Svätému. A je to smutné, je to rovnaké aj dnes. Ľudia, ktorí veria a vôbec nepočuli o Duchu Svätom, alebo počuli niečo úplne nesprávne. Ale nie je to len pre nás, to len o tom počuť, je to niečo zakúsiť Ducha Svätého. A tak budem hovoriť o niektorých týchto veciach v ďalšej sérii videí o tom, ako zápasiť o skutočné evanjelium. A toto je úvodné video, je trochu dlhšie, neviem, ako dlhé budú ostatné, ale na budúce budem hovoriť o viere. To je základom zápasu o skutočné evanjelium. Budem hovoriť o tom, čo je viera. A budem hovoriť trochu o skutkoch, alebo možno urobím len samostatné video o tom, ale budem hovoriť na budúce o viere. Ak ty už v tomto, počas tohto úvodného videa máš veci, s ktorými nesúhlasíš a povieš si, a čo toto slovo, a čo toto, tento verš, a čo tento príklad, a čo toto, prosím, napíš to do komentára, lebo potom sa na to pozriem a použijem to v ďalšom videu, budem na to odpovedať. Nech vás Boh všetkých žehná. Veľmi sa teším z tohto a chcem povedať vám, že posledné dva dni boli úžasné. Boli sme von v uliciach a videli sme tak veľa vecí. A išli sme aj na Floridu a videli sme tak veľa ľudí, ktorí boli znovu zrodení. A dám tu linku na tieto videá tu a môžete si to pozrieť a vidieť a môžete sa prihlásiť na odber nášho videokanálu. Nech vás Boh žehná všetkých. Pekný deň vám prajem a uvidíme sa na budúce.